Máte pokrk toho, že vás oslepuje slnečné svetlo? A práve vtedy slnečné okuliare nemáte po ruke? Clona vám bráni vo výhľade a ledva vidíte, čo je pred vami na ceste? Podstúpite riziko a šoferujete ďalej? Je to veru dosť nebezpečné, ale tomu je odnes koniec. Nemusíte viac jazdiť oproti oslepujúcemu svetlu alebo zazniženej viditeľnosti, pretože tu je revolučne nová clona Visclear HD, ktorá sa ľahko pripevní na akúkoľvek clonu v aute a následne sa jediným pohybom sklopí. Denná clona pomáha zmierniť oslepujúce slnečné žiarenie a nočná dokáže zostriť obrysy, aby ste kedykoľvek mohli vidieť ostrejšie, bez žmurkania a bez namáhania očí. Visclear HD pomáha aj vtedy, keď nosíte okuliare, pretože si nemusíte kúpiť špeciálne slnečné okuliare, čo môže stať celý majetok. Neuveriteľné, ako jasne všetko vidím. Je to úžasné. Skvelé, aké úžasné farby. Ako by ožila ulica. Všetko vidím ostrejšie a jasnejšie. Toto si musím zaobstarať. Nepotrebujete žiadne náradie. Jednoducho nasuňte Visclear HD na clonu vo svojom aute. Visclear HD spája technológiu filtrovania a lomenia svetla tak, že pomáha zmierniť oslepujúce slnečné žiarenie a zvýšiť jasnosť farieb. Musíte to vidieť na vlastné oči. Stále nemôžem uveriť tomu, že tak dobre vidím. Neustále strácam svoje slnečné okuliare, no teraz ich už ani nemusím nosiť so sebou. To je výborné. Cez deň nás jaslnka môže vyslovene oslepiť, niekedy v najhoršej chvíli a vtedy iba žmúrkáme, aby sme aspoň niečo počas šoferovania videli. To však ešte väčšmi unaví naše oči. Visclear HD rozptyľuje svetlo, vďaka čomu zostruje farby, aby sme mohli vidieť čo najjasnejšie. Cestou do práce musím často šoferovať proti slnku a toto by mi veľmi pomohlo. Musím si jedno zaobstarať čo najskôr. Šoferujem od rána do večera. S pomocou Visclear HD vidím kryštáľovo čisto rovnako v noci ako aj cez deň. Jediným pohybom si to sklopím alebo odklopím a tak to mám vždy po ruke. Za súmraku slnečné okuliare všetko zatemnia a tak vidíte na cestu ešte horšie. Používajte nočnú clonu Visclear HD, ktorá rozptýli toto dočasné svetlo a zabezpečí také ostré videnie, aké slnečné okuliare možno nikdy nezabezpečia. Jednoducho fantastické, skoro večer veziem decká vždy na futbal a slnko mi často svieti priamo do mojich očí. Z Visclear HD však vidím jasno, dáva mi to väčší pocit bezpečia. Nemusíte sa viac trápiť s clonou, ktorá môže zakryť výhľad od oslepujúceho slnečného žiarenia. A nemusíte viac hľadať ani svoje slnečné okuliare. Uľahčite si šoférovanie jediným pohybom ruky vďaka fantastickému Visclear HD. Revolučná novovyvinutá clona môže pomôcť pri oslepujúcom dennom svetle, ale aj pri rozmazanom videní počas noci. Visclear HD spája technológiu filtrovania a lomenia svetla tak, že pomáha zmierniť oslepujúce slnečné žiarenie a zvýšiť jasnosť farieb. Jednoducho nasunte Visclear HD na clonu vo svojom aute a jediným pohybom sklopte vhodnú clonu Visclear HD. Hneď si môžete užiť radosť z bezpečnejšej a slobodnejšej jazdy, takmer za každých svetelných podmienok.